Len na pozore, Nikolič zblokoval Gešnábelo, pokus od centra, preto budeme... ...intero vysoký nákop. Zo strany Kanaďana, dopredu ide Školník. Dobrá lopta, ktorú ale zachytí Nikolič a urobil to výbra Stislav Záke. Čtvrtý rozhodca je Boris Manevka. Zápas nám už teda bez... Kováčov nákop, zachytil Nikolič a loptu odhlavičkoval Záber Dieš. Miloš Nikolič. Nikolič vedie loptu. Karol Karlík a jeho vysoký nákop do súboja medzi dvojku Cepara. Svetiňou Šafranko trafil iba Miloša Nikoliča. Miloš Nikolič loptu si do behu pýta Davide Petr. Prvnávaj ďalší útok Jasbierku, výborný nákop na ľavé krídlo, kde je Daniel Lincoln sklepáva iné pre Minkyho fan Hurena. Toho vybral Pas do pochutového územia, Nikolič odkopáva na rohový trial, naše ryba proti hráča. Výborně teraz Miloš Nikolič loptu pluje, teď bude mít možnost na další hlavičku, opět postavil okamžitě. Nikoličová dobrá robota. Baez, Nikolič vyváža loptu. Kadlec späť na Miloša Nikoliča. Nikoličová vysoká lopta, ktorá nájde Matúša Čonku. Stále Ivan Ivanovič a takovať ho bude Nikolič. Výborná práca trnavského stopéra. Obrana z pravej strany, hráč číslo 2 Andrej Kadlec, ktorý teraz budem si prejeli dozadu. Stoperské dvojici peknú bilanci, 4 víťazstvá. Dve prehry, teraz už Svetiňu už zamierili. Dodal Halilovič. Pas, ktorý našiel nabiaľco spoluhráča, ktorý bol zo 14. Božovič a teraz Ivanovič. Nebezpečná situácia pred Trnavskou bránou. Nikoličov výborný. Stále Radu Leživkovič. Jeho center.